priznám sa vám, niektoré príbehy človeka nezasiahnu preto, že sú hlučné. Nie preto, že by boli plné škandálov, veľkých slov alebo dramatických titulkov. Niekedy nás zasiahnu práve preto, že sú tiché. Taký je aj príbeh Simony Hegerovej, ktorú väčšina ľudí pozná ako Simu. Dievča z Trnavy, narodené 30. apríla 1996, ktoré sa už veľmi mladé postavilo pred svetlá reflektorov. V roku 2012 sa objavila v show Hlas Československa. Vtedy ešte nebola hviezdou s obrovským publikom. Nebola menom, ktoré poznajú 10 000 ľudí. Bola to jednoducho mladá baba s hlasom, odvahou a pohľadom človeka, ktorý akoby si už vtedy hovoril: ja nechcem žiť podľa cudzieho návodu. A možno práve v tom bola jej sila. Sima nikdy nepôsobila ako niekto, kto sa za každú cenu snaží zapáčiť všetkým. Nebola tým typom speváčky, ktorá sa postaví do radu a čaká, kým jej niekto dovolí byť sama sebou. Ona si ten priestor jednoducho začala vytvárať. Pesničkami, výrazom, štýlom, energiou, niekedy jemnou, inokedy poriadne ostrou. Postupne prišli skladby, albumy, koncerty, fanúšikovia, úspech. Objavili sa projekty ako Femina, Podľa seba, Bombím či Masterpiece. Za každým tým obdobím bolo cítiť inú Simonu. Raz sebavedomú, raz hravú, raz tvrdohlavú, raz zraniteľnú, ale vždy svoju. A to je vec, ktorú treba povedať hneď na začiatku. Simona Hegerová nie je len speváčka. Je to žena, ktorá si svoju cestu musela vybojovať vo svete, kde ľudia veľmi radi merajú ženy podľa pripravených pravítok. Keď je žena tichá, povedia, že je slabá. Keď je silná, povedia, že je príliš tvrdá. Keď je úspešná, začnú sa pýtať, kto jej pomohol. A keď je šťastná, no, vtedy sa nájde vždy niekto, kto sa opýta. A je to naozaj také pekné, ako to vyzerá? Vidíte, človek niekedy ani nemusí urobiť nič zlé. Stačí, že žije pred očami verejnosti. V prípade Simony sa však v poslednom období nehovorilo len o hudbe. Čoraz častejšie sa spomínalo aj jej súkromie. Láska, partnerstvo, rodina a najmä muž, ktorý pri nej stál dlhé roky, Tomáš Gajlík, známy aj ako Gajlo. Nie je to len meno vedľa jej mena. Tomáš bol dlhodobo spájaný aj s jej pracovným svetom, hudbou, manažmentom a zákulisím a to robí ich vzťah ešte zaujímavejším. Pretože milovať človeka je jedna vec, ale zároveň s ním pracovať, tvoriť, plánovať, riešiť úspechy, aj pády, to je úplne iná disciplína. Zvonku to môže vyzerať romanticky. Dvaja ľudia, ktorí idú jednou cestou, on po jej boku, ona na pódiu, spoločné sny, spoločné víťazstvá, lenže život nie je videoklip. V reálnom živote sú aj zlé dni. Sú tam účty, únava, stres, choroby, pracovné rozhodnutia, tvrdé slová povedané v nesprávnej chvíli a potom ticho, ktoré niekedy boli viac než hádka. A práve preto je na ich príbehu niečo veľmi ľudské. Sima bola roky vnímaná ako silná žena, ako niekto, kto sa nebojí povedať veci priamo. Lenže aj silní ľudia majú chvíle, keď by najradšej nemuseli byť silní vôbec. Chvíle, keď nechcú vysvetľovať, dokazovať, obhajovať sa. Chcú len prísť domov, zložiť zo seba všetok hluk sveta a byť obyčajným človekom. Nie hviezdou, nie značkou, nie speváčkou Simou, len Simonou. A tu prichádza otázka, ktorú si možno položí nejeden z nás, keď je človek zvyknutý byť pred svetom pevný, má vôbec priestor byť v súkromí krehký? Lebo láska, najmä tá dlhoročná, nie je len o krásnych fotkách. Nie je len o darčekoch, dovolenkách a spoločných úsmevoch. Dlhoročná láska je často o tom, že človek vidí toho druhého aj vtedy, keď nie je vo svojej najlepšej forme. Keď je unavený, neistý, nahnevaný, keď nevie, čo povedať, keď sa zatvorí do seba a predsa zostane. V minulosti sa v médiách objavili informácie, že vzťah Simony a Tomáša mal prejsť aj náročnejším obdobím. Hovorilo sa o kríze, o vzdialení sa, o otáznikoch. Samozrejme, treba to povedať opatrne. To, čo sa objaví v médiách, nie je celý život človeka. A to, čo verejnosť vidí, je často len malý výrez z veľkého obrazu. Nikto z nás nebol pri ich rozhovoroch. Nikto z nás nevie, čo presne sa dialo za zatvorenými dverami. A možno je to tak správne. Lenže verejnosť má zvláštny zvyk. Keď sa známy pár prestane ukazovať spolu, ľudia začnú počítať dni. Keď niekto nepridá spoločnú fotku, už sa šepká. Keď sa objaví smutnejší text piesne, hneď sa hľadá odkaz. A keď niekto zmení popis pod fotkou, no, to už niektorí sledujú tak sústredene, ako by riešili detektívku v nedeľu večer. Trochu úsmevné, áno. Ale pre ľudí, ktorých sa to týka, to musí byť veľmi únavné. Ak by som bol na ich mieste, úprimne, asi by som si tiež niekedy povedal, nechajte nás aspoň chvíľu dýchať. Pretože
Aj keď je niekto verejne známy, jeho bolesť nie je verejný majetok. Jeho neistota nie je seriál na pokračovanie. A jeho láska nie je anketa, v ktorej má každý hlasovať, či vydrží alebo nevydrží. Ak je pravda, že Simona a Tomáš prešli ťažším obdobím, potom to ich príbeh nerobí slabším. Možno práve naopak, lebo kto z nás, kto niekedy naozaj miloval, nezažil chvíľu, keď to bolo ťažké. Láska po rokoch nie je stále rovnaká ako na začiatku. Na začiatku človek odpustí veľa, lebo je očarený. Po rokoch však prichádza realita. A v nej sa ukáže, či dvaja ľudia vedia byť k sebe dobrí aj vtedy, keď už nehrá hudba, keď už nie je všetko nové. A keď sa zamilovanosť musí zmeniť na rozhodnutie. Rozhodnutie zostať, rozhodnutie počúvať, rozhodnutie neublížiť, aj keď by človek mohol. Rozhodnutie skúsiť to ešte raz. A potom prišli chvíle, ktoré pôsobili ako nový začiatok. Koncom roka 2025 Simona verejne oznámila, že čaká bábätko. Pre fanúšikov to bola krásna správa. Zrazu sa k jej menu nepripájali len koncerty, piesne a pracovné plány, ale aj slovo mama. A viete, to slovo je krátke, ale nesie v sebe celý svet. Potom prišli zásnuby. Tomáš ju požiadal o ruku a ona povedala áno. Média písali aj o osobnom detaile na prstení, ktorý mal mať intímny význam medzi nimi dvoma. A práve také maličkosti sú niekedy krajšie než veľké gestá. Lebo láska nežije iba vo verejných vyhláseniach. Žije aj v prezývkach, ktoré poznajú len dvaja. V pohľadoch, ktoré netreba vysvetľovať. V drobnostiach, ktoré by cudzím ľuďom možno nič nepovedali, ale pre nich znamenajú všetko. A napokon prišla dcerka Naomi. Z dievčaťa, ktoré kedysi stálo na pódiu talentovej show, sa stala mama. Z energickej speváčky, ktorú ľudia poznali ako Simu, sa v súkromí stala žena, ktorá drží v náručí nový život. To je okamih, ktorý zmení človeka. Nie vždy nahlas, nie vždy viditeľne, ale hlboko. Materstvo nie je len sladká fotografia. Je to aj únava, strach, otázky, bezsenné noci, nové telo, nové pocity, nová zodpovednosť. Je to veľké šťastie, ale aj veľká skúška. A možno práve preto by sme mali byť k ženám v tomto období ešte citlivejší. Nie každá radosť je jednoduchá. Nie každý úsmev znamená, že človek nemá strach. A nie každá šťastná správa znamená, že odteraz bude všetko ľahké. Simona vo veku 30 rokov akoby vstúpila do úplne novej kapitoly. Už to nie je len o pódiu, hudbe a úspechu. Je to aj o domove, o partnerstve, o dieťati, o živote, ktorý sa už netočí iba okolo nej, ale aj okolo malého človečika, ktorý ju bude volať mama. A tu sa človek prirodzene zamyslí, čo je vlastne najväčšie šťastie. Je to sláva, potlesk, plné sály, úspešné albumy, alebo je to chvíľa, keď sa po dlhom dni vrátite domov a niekto tam je? Niekto, kto vás pozná aj bez make-upu, bez pózy, bez úsmevu pre fotoaparát. Niekto, pred kým nemusíte hrať, že máte všetko pod kontrolou. Možno je najväčšie šťastie práve to, že človek má pri sebe niekoho, pred kým môže byť unavený. A stále je milovaný. Za jedným áno, pri zásnubách je niekedy oveľa viac, než vidíme. Nie je to len prsteň, nie je to len romantická chvíľa. Za tým slovom môže byť mnoho prekonaných rozhovorov, ticha, pochybností, návratov, odpustení a nových začiatkov. Keď žena povie áno po rokoch vzťahu, možno tým nehovorí len chcem svadbu. Možno hovorí poznám ťa. Viem, že to niekedy nebolo ľahké, ale stále verím, že má zmysel ísť ďalej. A to je silné. Samozrejme, nikto z nás nemá právo tvrdiť, že presne vie, čo Simona a Tomáš prežívajú. Vidíme len kúsky. Fotky, krátke videá, statusy, mediálne správy, ale z tých kúskov sa dá cítiť, že ich príbeh nie je len povrchná rozprávka. Je v ňom aj realita. A práve tá mu dáva hĺbku. Lebo dokonalé príbehy sú často nudné, ale skutočné príbehy, tie v sebe majú škrabance. A práve tie škrabance dokazujú, že sa naozaj žilo. Možno aj preto sa ľudí dotkol pohľad na Simonu ako na ženu, ktorá po rokoch práce, hudby, tlaku a verejného hodnotenia prichádza do obdobia, kde sa všetko mení. Nie preto, že by prestala byť umelkyňou, ale preto, že k tomu pribudla nová rola. Rola máme. A tá nepozná pauzu medzi koncertmi. Nečaká, kým skončí rozhovor. Nezaujímajú, či bol deň náročný. Dieťa jednoducho potrebuje lásku, prítomnosť, náruč. A možno práve tam sa najviac ukáže, čo znamená rodina. Nie na červenom koberci, nie na Instagrame, nie v titulkoch, ale v obyčajných chvíľach, keď niekto pripraví čaj, keď niekto povie oddychni si, ja to vezmem, keď niekto ostane hore, hoci je sám unavený, keď sa dvaja ľudia naučia byť tímom aj vtedy, keď sa im nechce usmievať. To sú veci, ktoré nevyzerajú veľkolepo, ale nie sú vzťah.
A možno by sme si pri príbehoch známych ľudí mali častejšie pripomínať jednu jednoduchú vetu. Človek môže byť slávny, ale jeho srdce je stále obyčajné. Aj speváčka, ktorú poznajú tisíce fanúšikov, môže mať deň, keď potrebuje pokoj. Aj žena, ktorá pôsobí silno, môže mať chvíľu, keď sa bojí. Aj osobnosť, ktorú verejnosť komentuje, môže túžiť potom, aby ju niekto len objal a nepýtal sa na nič. Preto by sme nemali ich šťastie rozoberať príliš tvrdo. Áno, verejnosť má prirodzenú zvedavosť. Keď človek niekoho sleduje roky, má pocit, že ho trochu pozná. Teší sa s ním, keď sa mu darí. Mrzí ho, keď počuje o problémoch. Ale medzi záujmom a súdením je veľký rozdiel. Záujem hovorí, prajem ti dobre. Súdenie hovorí, ja viem lepšie, ako máš žiť. A to druhé by sme si mali odpustiť. Ak sa o niečom hovorí len ako o dohade, zostaňme pri slovách údajne, podľa médií, bez oficiálneho potvrdenia. Ak niečo nevieme, nerobme z toho pravdu. Ak niekto nechce povedať viac, možno má na to dôvod. Nie všetko, čo je súkromné, musí byť skryté, pretože je zlé. Niekedy je to skryté, pretože je to vzácne. A šťastie Simony Hegerovej v tejto etape života pôsobí práve tak, vzácne. Nie preto, že by bolo dokonalé, ale preto, že je ľudské. 30 rokov, partner po boku, zásnuby, dcéra Naomi. Nová kapitola, v ktorej sa mieša radosť, neistota, zodpovednosť aj nádej. Možno je to moment, keď sa človek prestane pozerať len dopredu a začne si viac vážiť to, čo má práve teraz. Nie ďalší hit, nie ďalší rekord, nie ďalší potlesk, ale pokoj v izbe, dých dieťaťa, ruku človeka, ktorý je stále na blízku. A ak je na tomto príbehu niečo naozaj dojímavé, potom je to práve toto. Simona, ktorú sme poznali ako silnú, energickú a sebavedomú umelkyňu, dnes ukazuje aj inú tvár, tichšiu, mäkšiu, dospelú. Nie slabšiu, len ľudskejšiu. A to je krásne. Lebo žena nemusí byť stále bojovníčka. Niekedy má právo byť unavená, niekedy má právo byť nežná, niekedy má právo nechcieť odpovedať na všetky otázky sveta. A my ako diváci by sme jej to mali dopriať. Na konci tohto príbehu preto nejde o to, aby sme rozhodli, či je ich vzťah dokonalý. Žiadny vzťah nie je. Nejde ani o to, aby sme hľadali chyby v minulosti. Každý človek má svoje skúšky. Každá láska má svoje tichá. Každá rodina má dni, o ktorých sa nepíšu pekné príspevky. Dôležité je niečo iné. Pozrieť sa na človeka za menom. Na ženu za umeleckým obrazom, na matku za titulkom, na partnerku za fotografiou a povedať si, možno nevieme všetko. A práve preto buďme láskavejší. Prajem Simone Hegerovej, Tomášovi Gajlíkovi a malej Naomi veľa pokoja v tejto novej kapitole. Prajem im domov, v ktorom bude viac porozumenia než tlaku, viac smiechu než strachu, viac ticha, ktoré lieči, než slov, ktoré zraňujú. A nám ostatným prajem, aby sme sa pri podobných príbehoch naučili menej rýchlo súdiť a viac chápať. Lebo za každou známou tvárou je človek. Za každým úsmevom môže byť únava. Za každou veľkou láskou môže byť veľa malých rozhodnutí neodísť. A možno práve v tom je skutočné šťastie. Nie v tom, že človek nikdy nespadne, ale v tom, že má pri sebe niekoho, kto mu pomôže znova vstať. Čo si o tom myslíte vy? Je vo vzťahu dôležitejšia prvá zamilovanosť alebo schopnosť zostať pri sebe aj vtedy, keď život prestane byť jednoduchý? Napíšte svoj názor do komentára a ak vás tento príbeh oslovil, budem rád, ak dáte videu páči sa mi, zdieľate ho s niekým, komu by mohol niečo pripomenúť a prihlásite sa na odber kanála. Ďakujem, že ste počúvali až do konca, majte pokojný deň a nezabúdajte, že za každým príbehom je vždy viac, než vidíme na prvý pohľad.